Tak, tak tentokrát v Flash Boulder Bar, takzvaný. Tu už som raz bol. Takže dnes tu aj niekto je, takže bude mať možno nejaké podnety k tomu, aby som sa zlepšoval. Každopádne dneska asi pôjdem na túto stenu. Na túto. Takže uvidíme, ako to pôjde. Ešte som to neskúšal. Je to dosť previs, ale dajú sa tam nadstaviť nejaké úrovne. On to akoby zasvieti nejakou farbou, že vraj. Takže dá si nejakú rozcvičku a pôjdem na to. Takže asi tak. To je těžký, ne? Ne. Já jsem si všiml, že tam je ten jeden. Ale co to je? To je jako nějaký... To má být 5A? To je 5A. Aha. Nebo to bude? Ne. Má tam 5A? To jako rozhodně nevypadá jak 5A. Ne. Tak jako tuto máš jeden chyt a hned nad ním je další. A to jsou taky mají mrtky, to jako nemůže být 5A. Tak asi tu je to 5. Něco. Hej? Nevím. A berou se právě ty na... Tak to ne. Vypadá, že blbý. Blbý zbrát tady na setu. Aha, tak já... Rozhodně to možná přijde tak jako... A jo, já ty, takže oni se berou vždycky ty, jak keby... Jo. Tento? Jo, ok. A ukáž, co to dá? Jako fakt divný, to nemůže být 5A. Počkej, to bylo trošku zle. Jo. Jako takto a... Takto a... Se... A děje konec. Ale tam som mal 5Ačko a to som išiel dlho a toto proste napríklad. Toto má byť 6A, že vraj. Tak nechaj, ako... Ani to... Počkej, trošku bokom. Sem. Jo. Super.
Uj. Tak. Teraz som moc nerozprával, lebo tu taký chalan s takými deckami. Tak sme tu väčšinou kecali a sme sa tu zabávali. Každopádne pár pokusov som natočil. Ako vidíte, tak možno, neviem, či to je vidieť, ale je to takýto previs. Takže asi tak skúsim to natočiť z tejto strany, aby ste videli, že to nie je zrovna tie chyty. Tie chyty sú takto malé. Tento je trošku väčší, ale je to v podstate maličké. Každopádne, keď to je vidieť, tak oni tie, ktoré vlastne sú zasvietené, a toto je začiatok, tá zelená, a potom táto modrá a tieto modré, vlastne, tak tie nad tým, kde je to zasvietené, tak tie sú chyty a po tých musí ísť nohami a rukami. Ničoho iného sa nemôžem chytiť a červené je vlastne koniec. Toho sa musím dotknúť dvakrát. Takže asi tak. Som tu nejakú hodinku a pravdepodobne tu budem ešte nejakú hodinku, takže asi pár pokusov a uvidíme. To si človek musí dávať trošku väčšie pauzy. Aspoň také 2 minúty, lebo proste to je, keby ste išli maximálku na dreb, alebo neviem, na mŕtvý ťah, hocičo. Jedno opakovanie, max effort. Takže poďme na to. Tento posledný chyt je ťažký. On si to vytrhol. Chcem si to zalepiť. Je tam napísané, že warm-up boulder, aby ste mali prehľad. Toto je najľahší boulder na tejto stene. No, najmä tomu jeden z tých ľahších. Ale tým, že je to previs, že je to trošku previs a menšia stena, tak je to proste ťažšie než také tie komerčné bouldery, čo si idete zaliesť. Ak máte napríklad najľahší úroveň 5A boulderov, tak toto je zhruba ekvivalent úrovne 6B, 6C.
Ne, ne. Som sa nevedel, kam som mal chytiť. Posledný pokus. Alebo ešte si dám. Proste tam musím to dať. Tam hore, čo som bol, tak sa musím dotknúť 2 rukami. Nemôžem jednou. Inak to je neplatný pokus. Takto. Takže zalepím aj tu. A dám posledný pokus. Have a little common sense. Everything is everything, pulling out them everything. See if it's a pistol gang. Shit, I'm a steady swing. Out of space, king. Turn your brain to spaghetti rings. Anything, bring the guillotine. We behead the king. Everything is everything, pulling out them everything. See if it's a pistol gang. Shit, I'm a steady swing. Out of space, king. Turn your brain to spaghetti rings. Anything, bring the guillotine. We behead the king. Something, I leave you heartless. Nothing if anything, I leave you wheezing in your car. Asi ešte jeden pokus. Alebo neviem. Uvidím, koľko pokusov ešte. Ale radšej som si dal mikrofón dole, lebo už sa mi to prášilo do toho. Asi kašlem na to už. Neviem, rozmýšľam, že dneska už stačilo. Ešte očkám chvíľku a rozmyslím si to, že či si tam ešte jeden pokus, ale už to je slabšie a slabšie. Hovoril som, že si skúsim ešte jeden, ale trošku iný boulder. Takže uvidíme. Asi kašlem na to. Na dneska sa to asi zatvára, tento tréning. No, takže viac už asi zo mňa nevíde dneska a dávam si asi koniec a idem si na niečo jesť. No, idem si na niečo jesť a možno budem pokračovať chvíľku. Dám si nejaké cukríky a uvidíme. Každopádne asi tak. Let's fucking go. The secret side of me, I never let you skip past that. I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. No dobro, už som vyčerpaný úplne. Už sa nebudem pokúšať vôbec. Ale mám fakt, ako som motivovaný veľmi to dať. Takže na budúce sem prídem a dám to proste. Škoda, že teraz idem do Brna. Či na Slovensko, do Trnavy znova. Zajtra, Cúrne, na záskok. Takže nevadí, ďalší týždeň som tu. A cez víkend sa možno pôjdem. Takže tréning sa skončil a je čas na sacharidy. Povedal som si, že dobre, už kašlem na to. Som tu nejaké 2 hodiny a z toho som 1,5 hodiny nejako liezol celý čas skoro. A už som videl, že už to nikam nesmeruje, takže
a radšej dneska šlem na to. Každopádne, dneska som mal strašne veľkú ambíciu ísť cvičiť. Ešte aj, akože do fitka. To vôbec nepripadá do úvahy. Som stal o 12. a ako povedal by som z adekvátnych dôvodov, keďže som deň predtým nemohol spať 24 hodín, takže som vlastne láhol do postele, keď som prišiel z toho vyšetrenia, z EEG vyšetrenia, a tým pádom som zaspal na nejaké 4 hodiny. Potom som sa zobudil, išiel som vlastne po obede do Brna a strašne som sa prejedol, ako úprimne. Dal som si, ja neviem, takéto balíky, ak máte Tropical Mix 100 gramov, alebo čo to je. Ja som si dal, tuším, nejakých 6 alebo 7 balení, len tak proste na chuť. To som vlastne mal včera pizzu, potom nejaké orechové záviny, takže nič, ako vôbec nič. Takže mal som rest day, aj od jedla, aj od všetkého, takže asi tak. Každopádne, tak ako som hovoril ostatným, tak v jednom reelsku tuším, tak jeden deň pauzy nezaškodí. Ani viac dní pauzy nezaškodí. Proste lepšie je, ak proste cvičíte 11 mesiacov a ten jeden mesiac sa na to vykašlete, než aby ste cvičili jeden mesiac a cvičili a 11 mesiacov sa na to vykašľali. Takže to hovorím aj ostatným, proste konzistencia je najdôležitejšia v tom to zotrvať. Ak proste jeden deň vynecháš raz za mesiac, tak OK, ale keď vynecháš už jeden deň alebo 2 dni za týždeň, tak už to dokáže urobiť nejaký veľký rozdiel. Takže to je len proste bežná matematika. Takže konzistencia je najdôležitejšia, začať je jednoduché, ale pokračovať a zotrvať je na tom najťažšie. To nie je len o cvičení, to je o všetkom proste v živote. Ja vlastne nehovorím len o tom, že aby ste vy teraz začali cvičiť, aby ste začali chodiť na boulder, aby ste mali v tom nejakú konzistenciu. Ja mám tiež nejaké problémy s tým, že nedokážem udržať úplne tú konzistenciu napríklad v tom lezení. Ale snažím sa a ide mi to, zlepšujem sa, proste ak robím pravidelne v nejaký deň a mám to proste nalajnované, tak tam proste pôjdem. Ani dnes sa mi ako keby nechcelo, povedal som si, že ty vole, tak pôjdem do toho fitka, čo je tak hodinu odtiaľ, tam sa mi proste nechcelo, povedal som si, no tak jaká je iná varianta, kde sa mi proste teraz hneď bude chcieť, tak som išiel sem. A nakoniec to bolo v pohode. Bolo tu pár ľudí, ukázali mi veci, ukázali mi vlastne, ako sa nadstavuje tam tá stena, kde si môžem ako zvoliť nejaké chyty, čo už vymyslel niekto ostatný. A je to celkom cool, viem to používať, takéto steny sú aj v iných fitkách a tým pádom, ono to je také štandardizované ako keby tí steny, takže tým pádom, keď dojdem inám, tak toto vlastne tie chyty sú všade rovnaké, takže môžem, keď mám rozbehnutý nejaký projekt alebo niečo, čo chcem liesť a liezol som to v inej posilke, tak môžem prejsť do inej a liesť to tam, ak majú túto stenu už tam postavenú. Takže asi tak, každopádne toľko asi k tomu. Takže áno, hovorím proste všetkým z vás, ak máte niečo rozbehnuté a chodíte teraz aj 2-3 dní do fitka, proste pokračujte v tom, to je jedno, aj keď proste prší, aj keď sneží, aj keď padajú proste stromy, zemetrasenia, hoci čo proste sa nám stane, zotrvajte a tie výsledky sa dostavia. Teraz to nevidíte, teraz ten výsledok nemusí byť vidieť, ale o pár dní, o pár mesiacov, o pár rokov si sami sebe poďakujete, že si proste zotrvali a vráti sa vám to. Takže asi tak, to je asi taký message tohto filozoficko post-bouldrového, neviem, bezsacharidového preslovu, doslovu, takže asi tak. Takže idem sa teraz vysolárkovať
a vidíme sa pravdepodobne na nejakom tréningu alebo bouldery. Uvidíme. Pravdepodobne to bude tréning, lebo teraz mám zase 4 alebo koľko smien v posilke a nejak mi to nevyjde, takže asi tak. Uvidíme, musím si to nejak vlastne zorganizovať, tak aby mi to vyšlo. Ale tak to už je môj problém. Tak snaď sa mi to podarí, keďže fakt chcem cvičiť pravidelne. A budem cvičiť pravidelne. Nielen chcem, ale budem. Takže asi tak. Tak. Júj. Dobre. Rozhodol som sa to poňať tú cestu trošku športovo, keďže sice ide autobus teraz, ale tam vzadu, keď to je vidieť, no proste je to strašne veľa aut a nie je to žiadny ideálny ako keby scenár, takže asi tak idem každopádne teda peši domov a rozhodol som sa to poňať takou športovou cestou. Vidím, že aj tu sú nejakí športovci už, takže behajte, keď to ide v prírode. Takže asi tak, no. Stabilizácia bude o čosi lepšia. No tak volil som také provizorné riešenie. Zase som to uchytil na gumičku. Takže tak. No tady to som ešte nešiel nikdy, takže vidíme, čo ma to stretne. Neviem ani kam mám ísť. Vidím tam nejakú civilizáciu, takže idem asi tam. Dneska ešte ma čaká natočiť nejaký podcast. To je do kopca. Takže to je také zaujímavé. Pravdepodobne musím ísť tam tým smerom doprava, alebo doľava, kam sa si ísť tam tou obchádzkou. Vy ste sa čudovali, ale to je tu, že proste samé cesty. Človek nevie, kam má ísť. Hovoril som si, že nebudem vyťahovať mobil. Skúsim sa orientovať buď podľa ľudí, alebo podľa neviem čoho. Prosím vás, táto cesta vedie do mesta? Ne, na sídliště. Aha, a... Města je to dolů. Ale ne, myslím ako do Vinohradov. Jo, to jo. Ano. Jo, dobre, ďakujem. Dozvedel som sa pred chvíľou od okolo idúcich, že táto cesta vedie kam chcem ísť. A tým pádom tam idem. Každopádne rád by som možno aj natočil niečo tu, ale mám na pláne ísť inam. Tak snáď do nejakej 8 večera sa mi podarí tam ísť. Ale vyzerá to tu pekne. Nebudem klamať. Je to fakt pekné miesto aj na prechádzku. Bývam tu 3 roky a tady to som ešte nešiel. Takže je to také príjemné, keďže pravdepodobne, alebo budem sem asi teda chodiť na ten boulder, keďže to je bližšie, nejakých 10 minút 15 minút od domu, lepšie než hodina, takže bude asi viac cool sa tam
sa tu prechádzať. Neviem, čo to tu je, ale pozrite sa, aké tu je osedeníčko. Čo to tu fakt vyzerá dobre. Každé jedno miesto, čo tady to chodím, tak je fakt pekné. Takže aj príroda proste. Takto. Takže fakt dneska taký pekný letný deň. Super, že som vlastne využil. Tu je lesná težba. Či tam je niečo vidieť. Manipulačný sklad. Tu sa ťaží drevo asi. Tak ako nečakane. To vyzerá takto. Takto to vyzerá. Tu no. Ty vole. Som to mohol skôr objaviť. Keď som sem chodil častejšie. Spravím nejakú fotku. No ja rozmýšľam, keď tady to chodím, že ty vole. Ešte aj tu lietadlo je. Takže vyzerá to tu veľa lepšie, ako som si myslel v tom Brne. Ak bývate v Brne, alebo chcete sa sem presťahovať, tak toto je oblasť Brno-Líšeň. A pravdepodobne vy ste možno videli len nejaké tie obrázky z tej katedrály a z takých tých vecí, čo sú v strede mesta, nejaké obchody, také veci, ale toto je úplne iná časť Brna. Takže odporúčam takúto časť Brna navštíviť. Vyzerá to tu fakt dobre. Každopádne asi som už vyšiel z lesa a idem pokračovať do toho solárka. Takže vidíme sa pravdepodobne buď niekde doma, alebo neviem, na akom inom mieste sa vidíme.